Počkajte, paraziti. Wow. Chceš mi urobiť pásku a krabicu zlikvidovať. Tam potom, keď budeš dnes domov, tam ho schováš. Miláčik, troška sa napí vodičky. Vieš na čo? Hej. Pripravený. Krásne si sa napil, daj poharík. Ježiš, toto bude skvelé. No, a teraz som sa odvalil voda. Konečne, čo? Zostali sme len my dva. Konečne môj. Konečne. Niečo také na vašku som si ja poslala. Pomaly to musíme... Ale musíme... Dobrý. Je na ovládanie. Wow. Ja ho čo ovládam. No ale najprv so Zdenkom, lebo keď ti nabúra do niečoho, Miláčik, tak vieš čo urobí? Nie. Hotovo. Ale musíme mu ešte krídla namontovať. No. Počkaj, Simonko, to je pridratované, to musíme pomaly. Pusti si do jazyčka. Inak ja určite viem, že keď ty máš úplne plné brúcho, ty potom si nevieš ani zachytať. Že mi co? Myslela som, že ty Zobár to takto zámdil. čo na mňa hľadíte? Čo ja To viem? dlháš? Možno preto, že si mám. Ja? Nie som máme Čo, potrebuje papiere? Ale ja som načiahla ruku, aby mi to dal do ruky, Ja vieš? viem, a druhý priateľ stále. Že som načiahla. Ale najväčšia škoda, že ten začiatok nemám, ľudia. Pozrite sa, či na to ovládam. Však ale pýtala som sa ešte na to. No však áno, ja som to akože pustila, ale nešlo. To je úplne najkrajší začiatok. V poriadku. To je jedna časť. Rozýva vyhnutí. A o tom to je, no. Hej, nechte s nami. Si normálny. Nikdy. A bude to na ovládanie kávu. Malinka, vy tak nechcete už pred záplavou s nami. Čo? Simonko, netraj tú krabicu. Dá sa to potom odložiť. Šime, nejdeme s ním. Tam ideš. Ukáže Miláčik, ale Takto nás môžeme ochrániť. Čo vy na to? tam sa musí dať ešte baterky. Na čo si ich volal? Na ovládanie, aj ty ovládam si, a konečne ovládam. Mama dostala darček. Siminko ma ovláda. Ne, to ma ovláda teraz. Jaj, aha. Jaké do toho idú? Ozes, je tam šrobík, nevieme. Musíme skontrolovať, do kočku. Doprava. Doľava. Dobre ukazuješ, láska. Ty dobre ukazuješ svojou ručičkou, ale ja keď som opačne otočená, tak je to naopak. Tak dobre. Na Kasidovi pôjdeme spolu a ti sa nám A majster Zdenko majstruje. Taká šťastná rodina. Ja budem otec, Elma bude mama a Diego, strýko, čo majú deti, ktoré ma hnevajú. Dve normálne Poďme, kým sa pod nami neprepadne zem. A Kristo na čest. Nie som trutný, iba srdc ma rozchýruje. Je huňata. Jasné. Už som pristála, dobre? Tu ukazujú dve. Nevadí, otvoríme ho. Aha. Asi do lietadla možno. Dve. A toto by malo... Počkaj, nechaj, Počkaj, láska. Simonko, Pokazíš ešte si baterky to. tam nejsú. Ale ešte... Veď tam nejsú baterky vnútri ešte, Simi, prosím.